Toto tu narobila povodeň, také výmole. To sa valila voda. Idem teda pozrieť medzi zatopené chatky. Možno sa tam dostanem. Tí, čo boli pri vode, mali proste smolu. Tí, čo boli vyššie, vyzerá, že ich to obišlo. Takže nebolo to celé pod vodou podľa. Teda neviem, no odtedy síce pršalo, ale podľa toho špiny vyzerá, že to nebolo celé pod vodou. A niektorí hold mali smolu. Jak si môže niekto postaviť takto domeček, keď vie, že sú tu záplavy? Nepochopím. Niektorí zase mali šťastie. Do spúšť. Ešte je tu bahna kopec. Ale už je tam auto, vidím niekoho. A toto bol niekdajší môj pozemok. Uvidíme. Tak, tu je docela halus. Padol kus cesty. Takto by to mali stavať na tých pilieroch, aby mali akú takú nádej, že ich nevytopí. No takto. Niektoré výseky vyzerajú, ako by toho ani pokopané bolo. Sranda. Tu je vidieť, že tu bola voda, ale títo tu vyzerajú úplne v pohode. Podľa tej trávy zelenej to vyzerá, keby tu ani voda nespala. Alebo keď také nevolám. Takže nie je to také, si myslím, strašné, jak sa to na prvý pohľad zdalo. Tak tu je vidieť, pokiaľ bola voda. Momentálne mne asi po kolena na tejto ceste. Takže to muselo prejsť teda. Ale áno, aj hentam je vidieť tá búdečka. Alebo tie sú spokojné. Ďalšia prekážka. Padnutá cesta. Tak tu je jasne vidieť, pokiaľ bola voda. Zhruba polovička múrika. Ideme ďalej, hen tam to dosť hučí. Tak, títo dostali jednoznačne najhorší údel. Vymyté, podpadnuté, utopené, prekotené.
Dovidenia. Celá cesta tu padla. Katastrofa. Úplne celé zle. To je asi najhoršie, čo som doteraz videl. Zrejme toto bola návažka. Niekto naviezol zem. A proste nevydržalo. Nebudú mať radosť. Až to bude trvať nejaký čas, kým sa to všetko uprace, kým to príroda vyčistí, myslím, tým jazero od mikróbov a podobne. Proste spúšť. Sice nie je taká, jak sa to zdalo na prvý krát, že to bude, ale aj tak. No a bufet. Bufet. Čistá katastrofa. Ale to je všetko. Treba upraviť. Vyčistiť.